No, začínám začistovat dolmarky. To mal být taký ten hliníkový, nevím, páska hliníkov, tak je vola čo. Takže čo chrema, nechce to jít dole, lebo je to tu všetko odlepidla. Toto sa čudujem, to bolo pekne čistočké, to sa čudujem. Ale toto tu, je to celé ujebané. Toto takisto. A nemám šajnu jak, lebo tu je taký plechený dekel. A toto tu bolo zadrbané ako hovor. Či som to vyfúkol len s kompresorom. Ale žiadna sláva. Toto všetko musím ísť takto s kartáčikom. Keby vodo potrebuje takýto kartáčik, tak v Mercury Markete sa mi kúpoval za euro 3 kusy. Dobrá vec. Sice vydržá hovno, ale za 3 kusy dať euro. Tak zadarmo. Začiaľ to idem táto len vyčochra celé. Aj predek, aj kryt. A tu sa mi už kúpu ostatné veci. Štartovanie a kryt a ručka. Takže už ju kúpem pomaly. No. Toto ten horný kryt. Neskutočné. Tu mám výfuk. Jedna časť, druhá časť, ale z tých chýba tu oné. Katalizátor. No, dolmarka je pídla s katalizátorom. No, už aj všetko mám už rozebírané, aj toto. Som čiel dočistil, to tam bolo, a toto je zlomené. No, ako drža to drží, ale je to tu prasklé. Tu je pídla už vyglancovaná. Lepšie to už spraviť nevím. Toto je vyglancovaná. A tu mám štartovanie, kryt startera a pomocne. Čo si povedate, keď to bolo zajebané? Či špinavé, pardon. Toto je výzrak tak nové. Takže už to budem pomalinky skladať dokopy. Len ešte vyčistím tento kryt. Lebo to nie je v dezolátnom stave. A dám to dokopy. No všetko je vyčistené, vyglancované. Vyzerá jak z linky, keby vyšla. No. Ideme to dávať pomalinky dokopy, však kúknite na ne, to je čistá krása, vy sa teraz. Jaj. No, ideme to dávať pomalinky dokopy. No, už to začína vyzerať ako aj píla. Kokot, krásno, ale škoda, že to je tento kas. Škoda toho, no, nevadí. Ale už sa to i rysuje. Viem všetko už ponahádzovať a ešte to aj navrdíme. Hotovo, dielo dokonáno. Čo hovoríte na ňu? Koko, čistá krása. Jak nová skoro. Som už ho by umýval. A vyzerá ako vážne fajnovo. Ideme to aj navrdeť. Takže dolmarka z Kobošrodu. Nepovedala svoje posledné nie a funguje ďalej. A raz, dva, tri, štyri, päť. Svítič hore. Jak vás môžem poprosiť, ale to pochybujem, že to budem mať doma, na toto zehnať horný kryt, ten červený. Sú dve dolmarky, PS420SC a PS420, tu mám teraz ja. Lenže sem nepasujú plasty z černého, teda musia byť čisto len červené plasty. Tak ja vás môžem poprosiť náhodou, voľa kto bude mať, napíšte do komentu. Ja sa s vami skontaktujem a keď tak sa dohodneme na cene. Ak máte doma, samozrejme nefunkčnú, nie si kvôli mne rozeberte funkčnú. Ale musí mať takýto filter. Nie, ten taký, ten nasunie, ale takýto to asi to zaisťuje. Čiže ten starší filter. Čiže ak to budete mať doma, tak ja budem veľmi rád, lebo dať za tieto plasty 70 euro, kvôli tomu, aby som toto oživel, ako moc sa mi do toho nechcete ísť. Takže ak by ste náhodou mali, kľudne napíšte do komentu. Ak sa vám táto očista ľúbila, diel tretí,
čo je v podstate posledný, tak palček hore, zdieľajte, odber poprosím a hlavne vy, čo pozeráte, som pozeral štatistiku, 94% z vás ma neodoberajú, len si kúknu videjko, ha, dement, opravil pílu, kúknem si to, dajte ten palček hore a ťuknite na ten odber. Ja sa toho teším potom, jak malé dita. Dobre, tak ďakujem, že ste pozreli videjko a zatiaľ. Čaute.